Čo by nemala, aha. A to je čo? No a uvidíš zase. Maďar. A za blesku budem taký, jak ty pekný. Nie, nemôžeš byť... No a. Na neser. Úsmev Úsmev na tvári. Úsmev. Že mňa neser. Úsmev. Zuby. Ty si došiel takto. No. A ty si vyplašený, jak malý chlapec, jak Ja by zajac. som bol vyplašený, však nepotrebujem. No, keď sa na teba pozriem, tak si jak zajac v roli. Divný očil. Ja mám fyzimóniu. Čil fyzimónia. No, čo Uvidíš, jak bude krajší čil. Inžilier. Nie, to je moc. Toho nezbada nikto. To je Jožo Nemček. Inžilier. Jožo? Presne si to uvar. Jožo Nemček. Počkaj, tento, takto Roman. Ale víš, čo robí Roman teraz? Čil. Maďar. Víš, čo robí? Nie. Kamera. To je kamera, to ja neviem. Kamera. Ja, Čo to je trepeš? kamera. No. Pozri vy všetko, Aj koľko to mi je počuje. Aj to nahrá. Aj zvuk, čo tu trepe.